Nedajte striám v tehotenstve šancu. Naša koža je tá najlepšia možná ochrana nášho tela, akú si vieme predstaviť. Disponuje aj schopnosťou natiahnuť sa v prípade, ak sa objem nášho tela náhle zväčší. Tehotenstvo je toho pekným príkladom. Lenže jej schopnosť prispôsobiť sa má tiež svoje limity. Ak je rast brúška či inej časti nášho tela príliš rýchly, môže to ľahko viesť vzniku trhliniek a prejaví sa to navonok ako strie. Ak chceme našej pokožke pomôcť zvládnuť toto obdobie bez jaziev, stavme na Gintima emulziu proti striám. Je založená na prírodnom zložení, kde hlavný účinok zabezpečujú špeciálne prírodné aktívne peptidy, ktoré rôznymi mechanizmami dokážu chrániť a obnovovať kolagénové a elastínové vlákna v pokožke. Tieto peptidy sú ďalej kombinované s kyselinou hyaluronovou, aloe vera, fermentovaným extraktom pseudoalertomonas, vitamínom E a pantenolom. Účinné látky sú navyše upravené do špeciálnej pozomálnej formy, čím sa uľahčuje a zefektívňuje ich vstrebávanie do pokožky. Pravidelnou aplikáciou Gintima emulzie proti striám získa naša pokožka väčšiu pružnosť a elasticitu bez trvalých následkov v podobe strií. V ideálnom prípade by sme ju mali začať používať už v prvom trimestri preventívne, ale Gintima emulzia proti striám dokáže zlepšiť vzhľad ešte aj čerstvo vzniknutých trhliniek.